Takže dáme na želanie Ferkovi a Adrike do Pizza King v zlatých klasoch. Prečo, Bože, prečo takto je, keď celý život ja sa trápim pre moje deti, pre moje deti, pre moju ženu. Pýtam sa Boha, že dokedy ešte. Prečo, Bože, prečo takto je, keď celý život ja sa trápim pre moje deti, pre moje deti, pre moju ženu. Pýtam sa Boha, že dokedy ešte. Ku Tebe, Bože, sa modlím, ukonči moje trápenie. Nemôžem pozrieť na deti, jak sa oni trápia. Ku Tebe, Bože, sa modlím, ukonči moje trápenie. Nemôžem pozrieť na deti, jak sa oni trápia. Prečo, Bože, prečo takto je, keď celý život ja sa trápim pre moje deti, pre moje deti, pre moju ženu. Pýtam sa Boha, že dokedy ešte. Prečo, Bože, prečo takto je, keď celý život ja sa trápim pre moje deti, pre moje deti, pre moju ženu. Pýtam sa Boha, že dokedy ešte. Ku Tebe, Bože, sa modlím, ukonči moje trápenie. Nemôžem pozrieť na deti, jak sa oni trápia. Ku Tebe, Bože, sa modlím, ukonči moje trápenie. Nemôžem pozrieť na deti, jak sa oni trápia. Pýtam sa ťa, Bože, dokedy máme ešte nosiť svoj kríž? Modlím sa k Tebe, uctievam ťa, verím Ti, verím v Teba.
sa oni trapia.